Takže pri mikrofóne máme Mária Juriša z týmu FC Lions Trnava. Takže ako sa ti dnes hralo? Dobre sa hral náhodou. Čakal som ďalší zápas, hrali sme proti ligistom, ktorí to majú úplne najťažší super na turnaji. Chýbali nám pár hráčov, myslím, že sme dobre podali výkon. Som spokojný s týmom. Ako sa ti zatiaľ pozdáva to Bliga? Dobre, je to dobrý nápad, hneď ma oslovil. Myslím, že to má dobrú budúcnosť a je to príležitosť ukázať sa chlapcov. Chlapci nech sa majú príležitosť ukázať. Ďakujem.